Čaute, zdravím z Komárna. Sneh tu síce není, ale je tu krásny mrazík, ktorý pekne obkreslil konáre stromov a je to úplne že nádherné. Dneska je 1. januára 2017, tak želám šťastný nový rok, aby bolo tak pekne ako dnešný deň. Hlavne všetkým pestovateľom, ovocinárom dobrú úrodu, snáď tento mrazík, ktorý sa vytvoril na týchto stromoch, nezničí úrodu. Takže neviem, ešte možno taká otázka, kto je väčší odborník, tak neviem, uplatí sa to zmiesť tých konárov, alebo nechať tak, no snáď nevymrznú všetky puky. Takže toto je moja jabloň, pokusný strom, rublovaný v 2013, takže toto bude jeho 4. sezóna. 4 druhy sú na tom navrublované. Toto je slívka, ktorá tiež je tu od 2014. A zatiaľ nerodila, takže pravdepodobne ju budem preštepovať. Asi to je len obyčajná plánka. Takže plány na tento rok by boli. Uvidíme, jak sa to všetko postíha. Toto je višňa, tiež prebrublovaná. Tu ideme cez takú skratku do strednej časti, kde tiež pekne všetko zmrznuté, broskyňa, melódia, jablonka, slívky, marhule. Toto som dokúpil boskovú flaškovú hrušku. Toto je čerešňa kordia. Maliny som presádzal na jeseň. To je môj výrobok, ako aj tento vedľa, ktorému strašne prospelo, že som ho presadil, no brutálny je ten mráz. Asi to bude dobre obtriasť. To sú slívky. No toto vyzerá, že tu sa to topí. Tam vzadu ešte je susedová záhrada. Takže toto. Čaute, pekný deň.